Takže dáme páni, vítam vás u ďalšieho dielu na hru Tomb Raider 2013 a pokračujeme tam, kde sme minule skončili, a to je, sme prišli do tejto lokácie a teraz sa máme dostať k plachetnici a ešte tu máme jeden dokument, počkať. Kde to bolo? Jedno to by mal byť dokument. Ale kde? Dobre, to nebudem asi riešiť zatiaľ. Či? Je by tu to niekde? Máme to. Something I haven't felt since I was a child. When my father would go insane with rage, I would hide with my brother, and he would tell me the tale of Paneer of the Reef. I remember feeling the ocean calling to me. I wanted to escape, to give myself to the silent sea. And now, as I look at the reefs surrounding this beach, I feel that urge again. I see Paneer's green seaweed hair woven among the wreckage. I feel her tears in the spray of the waves lashing upon the rocks. Lara is right. This island is cursed. There's a rage here that will never let us go. If the worst happens and I'm the last one standing, I will let Paneer take me. I will swim away and join my brother in the waves. Dobre. To sme mali. Pardon. Tak. Ideme ďalej teda. A máme sa dostať sem, čo vidím. Takže. Zmerom na to, pretože aj tak nemôžeme ísť do žiadnej hrobky. Kvôli tomu, že máme ten upgrade. Čiže musíme ísť po hlavnom príbehu. Dobre, vylez, Lara. Aha. Tam nevylezeme. Puc. Aj takto. Môžem si ísť takto. Šup. Ešte. Dobre, konečne. Takže by nie je takto. By som sa mýlil. To je veľká skala, takže že by sa po nej dalo... Nie, nedá. Wait. Ja asi vidím cestu. Tam sa dá skočiť. Ja trotel. Dobre, pardon ľudia, že som to zdržoval trošku. Tak, hop. Bež, Lara. Toto na streche ani žení. Skryté? Aha, pozrime sa, máme tu kešku. Ja som vedel, že tam niečo musí byť. Hop. Hop. To neviem, jak chceš preskočiť, Lara? A, dobre, fajn. Tuto naokolo niž tu. A ideme len hore.
Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Tu máme zásobičky. A ideme dole. Tak, výborne. Tak, sme tam. Toto spálime, budeme mať zásoby. Pádo, že tu niekto je. No. Ideme ďalej. Čože, ty si nezomrel? Tak zomri. Kurník, on ma zabil. Budem to musieť porešiť inak. Máš do palice, chlape. Tak, dobre. Tuto niž tu. Tak, ďal toto vyzerá? No, pravda. Wow. Tak. Dobre. Polara, les, les. Pretože budem musieť skočiť sem, že? Tak nie. Tak nie. Zase sme tu. Vadí. Prejme to znova. Len stáďal z hora, neviem, kde mám konkrétne ísť moc. Tak zistíme to potom. There it is. Že by hore? Počká, to sa mi nejak nezdá. Jaj, počkať. Takto. Dobre, to by sme mali. Oh, tu je niečo. Poďme sa pozrieť. OK. Dobre. Oh, chlape, čau. Prestan po mne strieľať. Poď. Vykúkni. Tak, a teraz už len... sem. A sme tu. A tu je niečo. Teraz som to uvidel. Ako sa tam dostať?
Ine s tou loďou. Vyzerá to tak, ale tak ten tú poď už nejak nedotiahnem späť. Tak sa skydala kus hnoja. No a dopak, to tu máme? Koho tu máme? How many are there? I don't know. Are you hurt? I couldn't see anyone. Must have scared them off. Feel like I've run for miles. And you've barely broken a sweat. Must be fitter than I thought. You could have led them straight to us, like you did back at the palace. What? That's not how it was, Laura. They caught me while you were getting Sam. What the hell's this about? They said it was the only way they'd let you and the others live. I tried to warn you. We don't have time for this. Look, I don't know what the problem is between the two of you, and to tell you the truth, I don't much care. I was only hoping. Look, another word and I swear to God, I'll start smashing that expensive dentistry of yours. Stop. If we fight amongst ourselves, then we lose. You're right. Just why this is not happening, okay? I'm going after Alex. Where were the tools? The engine room. Look, he can take care of himself, Lara. Good. Then we'll be back soon. Lara, wait. Take this bow. I've been saving it for you ever since I found it. Oh, nový luk. It's powerful. It can shoot an arrow into almost anything. Thank you, Jonah. Yes. Ukáž. Na palmové. Aha. Dobre, tak si dáme na palmové. A nemáme nič už iné, dobre. Čiže v podstate sa môžem už pozrieť aj do tej hrobky, nie? Lara, the endurance beach on the other side of those cliffs. You can probably use that new boat to make your way there. Maybe on those rocks across from the dock. Čiže poďme to mrknúť. O, počka, toto to nebolo. Kde to bolo? O, tak, Lara. O, tá hrobka kde bola? Dole nižšie, nie? Tu, niekde. Á. Ah. Yes. Netak nič. Tak ešte nič. No, ale kde máme konkrétne ísť? Tak dobre teda. Oho. Ale nepoma... What the hell? No dobre. Tak. Dostan sa k vraku Endurance, myslím, že to zvládneme.
getting worried. I'm gonna need a breaker bar and the rest of my kit. I can't fix this boat without them. All right, I'm on it. Lara is heading your way. You should wait for her. Lara? No, no, I got this. Tam niečo hore je. Alex, what are you doing? Oh, tu sa niečo trblie, tá lokeška. OK. No. Toto nič. A tu je... zásoba. Wow. No, my sme skydli úplne dole. Ale tu, pozrite sa, čo tu je. I'll research it if I ever get out. Dobre. Na jednu stranu sa oplatilo, že sme išli úplne dole. Spadli. Hop. Tu je čo? Oho, ďalší. Singed around the edges. Plyšový králičok. There's a name on the tag. Milly. OK. Tak teraz už len cesta hore teda. Ne, neskydaj sa tam znova. Tak. Dobre, tak vypadá, že sa budem sa skydať dole úplne. A vyskočiť tam hore. Yes. Aha. A som sa myšiel kvôli keške. Nie, dole. Lara, dole. Tak. Teraz sem. Sú aké zásoby, takže to si zoberiem. So what they say? What's going on? Áno, zabil som, zabila som teda jednoho z Rusov. Čo teraz? No. To čo? Á. Ja som myslel, že tu niekde bude hrobka skrytá. Ale vyzerá to, že nie, tu som tam išiel len kvôli keške. Tu aj bude skryté niečo? Pretože stále tu má byť ešte niekde druhá hrobka. A som ju nenašiel a to ma trošku trápi.
Kurom, krásne som si to obišiel. Teda o to asi pôjdeme príbehovo. Pôjdeme príbehovo. Tak, hore. Tu máš hlavičku. Lezeme. Prečo sa ho tu nechám s tými zásobami? Ó, ešte aj do pušky máme, takže máme nové upgrady. Yes. Výborne. Jak sa to krásne natočilo. Tak, lezeme vyššie. Á, tam je hrobka, vidím ju. No tak, chlape, nechaj sa zabiť, výborne. Je to hrobka, že? Či? Á, yes. Je to hrobečka. Ideme tam. OK, takže nefritový podhlavník. Zase ďalší. Tu mám náboje. Tuto niečo bude. Poď, Lara. 65. OK, fajn. Prosím, my si padneme dole úplne. Našťastie to nebolo tak. Ukáž, zoberme si brokovnicu. No jasné, to je skratečka. Máme vdáčo. Toto môžeme zapáliť. Vop. Tu máme ďalšie niečo. Ká všetky tie deti zmizli, no? Koko. Dobre, tu máme ďalšiu skrinku, ktorú môžeme otvoriť, takže poď, otváraj. 65. A bežíme ďalej. No nebežíme, ale plížime sa skôr ďalej. Ej, tu máme... Puška komando, jasné. Takže tu máme body, ktoré si môžeme prerozdeliť, takže poďme si do niečoho dať. Dobre. Takže som to ani, ešte ani nevyužil, myslím, ale tak prečo nie. Vyzerá to tak, že to bolo súčasťou, no. Si mi sám otvorila cesta, ale teraz to bude tak, že... No tak, Lara, nezmetkuj. Ďakujem.
Jasné. Takže. Jasné, to nestihnem. To bude niečo na čas. Počkaj. Neviem, že tu robím, ale... To zničíme. Tak, teraz toto dáme dole. Rýchlo, rýchlo. Fajn. Ej, čo tu? Dosť logické na mňa. Teraz zomrem, jasné. Skvelé. Sa musíme nejak dostať sem. Žiak. Niečo ma už napadlo. Dobre.
No, to nestíham. Počkať, veď vlastne ja to môžem... Teraz ma niečo napadlo. Veď ja to môžem dať... ...pod tohto chuja. Aby to potom nešlo do vody. Jasné. To bolo logické, ty kokso. Len ja som sprostý a než mi to došlo. Pardon, ľudia. Dobre. To by sme mali. A storage room. Artifacts from an ancient tomb. What were they looking for? Krásne. Hrobka vylúpená. A teraz vám dosť cesta ďalto. Tábor môže vylepšovať zbraň a dovednosti, to už vieme. Fajn, dobre. Zvládli sme to. Pa, pa, pa. Ale viete čo, myslím, že tuto by som to mohol ukončiť, pretože máme 30 niečo minút. A teraz nám dal checkpoint akurát, takže pokiaľ sa videjko páčilo, tak určite zabudnite dať like, pokiaľ sa môj content páči, zabudnite dať odber, vedľa odber zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie video, no a zatiaľ najviac pomôžete sa, majte a adios amigos.